Čaute všetci u dnešnom videu a dneska si preberieme jednu z tém, ktoré môžu zmeniť váš pohľad na peniaze, a to bez toho, aby ste museli byť nejaký super odborník. Hovoríme o ETF fondoch. Možno ste už o nich počuli, ale možno neviete presne, čo to je. Takže si to rozoberieme, aby to bolo jasné a aby ste vedeli, ako sa dá na tom zarobiť. Takže čo vlastne ETF je? ETF znamená Exchange Traded Fund, čo v preklade znamená fond, ktorý sa obchoduje na burze. Ale čo to znamená pre teba, ktorý možno nevieš, čo všetko s peniazmi robiť? No jednoducho, je to spôsob, ako môžeš investovať do celých trhov alebo sektorov bez toho, aby si musel kupovať akcie jednej konkrétnej firmy. Predstav si to takto. Je to ako keď si kúpiš podiel v nákupnom centre. Namiesto toho, aby si vlastnil iba jeden obchod, čo by bola jedna firma, vlastníš malú časť celého centra, kde sú rôzne obchody. Potraviny, oblečenie, elektronika a šperky. Ak sa jednému obchodu nebude dariť, ostatné môžu stále fungovať dobre a celkovo ti investície môžu priniesť zisk. Takisto ETF fondy obsahujú rôzne akcie, takže ak jedna firma v ETF klesne, ostatné ju môžu vyvážiť a tvoje riziko je menšie. Takže čo sa deje, keď si kúpiš ETF fond? ETF je ako balík, ktorý obsahuje akcie viacerých spoločností. Napríklad môžeš investovať do S&P 500 ETF, čo znamená, že sa staneš vlastníkom malých podielov v top 500 amerických firmách. V podstate to znamená, že si kúpiš niečo ako mini akcie viacerých firiem naraz. Tieto akcie sa navzájom ovplyvňujú, takže tvoje riziko nie je také vysoké, ako keby si investoval len do jednej firmy. To je výhodné, pretože keby ti náhodou niektorá firma padla, nie je to až také strašné, lebo väčšina tých ostatných firiem môže stále rásť. A čo je ešte lepšie? ETF fondy sa dajú kúpiť priamo na burze. To znamená, že môžeš investovať jednoducho cez svoj telefón alebo počítač. Stačí si založiť účet na nejakom brokerskom webe, ktorý ponúka obchodovanie s ETF. Tieto fondy sú teda super jednoduché a dostupné. Možno si teraz hovoríš, prečo by som mal investovať práve do ETF? Tu je pár dôvodov, prečo to môže byť skvelý nápad, hlavne keď ešte nemáš veľa skúseností s investovaním. ETF sú super jednoduché. Nemusíš každý deň sledovať akcie jednotlivých firiem. Stačí si kúpiť ETF a nechať ho rásť, ako keby si mal nejaký pasívny príjem. ETF zvyčajne nemajú vysoké poplatky. To znamená, že si môžeš ponechať väčšinu svojich ziskov a nemusíš odovzdávať nejakú sumu za poplatky správcovi fondu. ETF fondy sa dajú nakupovať a predávať kedykoľvek počas obchodného dňa. Tak ako akcie. To znamená, že ak chceš, môžeš svoje peniaze rýchlo vybrať alebo zainvestovať. ETF fondy sa dajú nakupovať a predávať kedykoľvek počas obchodného dňa. Tak ako akcie. To znamená, že ak chceš, môžeš svoje peniaze rýchlo vybrať alebo zainvestovať. No a teraz sa asi pýtaš, koľko peňazí potrebujem, aby som mohol začať investovať. To záleží na konkrétnom ETF fonde, ktorý si vyberieš. Niektoré fondy môžeš kúpiť už za pár dolárov alebo eur. Niektorí brokery ti umožnia investovať aj s malými sumami. Takže nemusíš mať hneď veľké úspory na účte. V skutočnosti sa môžeš rozhodnúť investovať len pár desiatok eur. Čo je fajn, ak nemáš ešte veľa peňazí, ale chceš začať. Keď už vieš, že ETF-ka sú super, musíš si vybrať ten správny. Ako si vybrať ETF fondy? Základne, mal by si sa pozrieť na niekoľko vecí. Niektoré ETF sa zameriavajú na konkrétne sektory. Napríklad na technologické firmy, farmaceutické spoločnosti alebo na rozvíjajúce sa trhy. Aj keď výkonnosť minulosti nie je zárukou budúcich výsledkov, je dobre pozrieť sa, ako dané ETF fondy rástli v minulosti. Uisti sa, že tvoje ETF-ka nemajú príliš vysoké poplatky, pretože to môže znížiť tvoje zisky. Možno si teraz hovoríš, že máš ešte čas na investovanie a že ešte nie je vhodná chvíľa. Ale vieš čo? Čím skôr začneš investovať, tým skôr môžu tvoje peniaze rásť. A to je dôležité, pretože s časom ti rastú šance na úspech, vďaka tzv. Úroku z úroku, ktorému sa bližšie venujeme v tomto videu. To znamená, že tvoj zisk sa v budúcnosti môže znásobiť, a to len vďaka tomu, že budeš investovať dlhšie. Nezabúdaj, že investovanie nie je o tom, že budeš bohatý hneď, ale skôr o tom, že vytvoríš pasívny príjem, ktorý ti môže pomôcť v budúcnosti. Hlavné je si poriadne uvedomiť a rozmyslieť, ako peniaze investovať správne. Ak chceš začať investovať, určite zo začiatku investuj najprv čiastku, ktorú si ochotný stratiť a nie hneď veľa zo začiatku. Ďakujeme, že ste si pozreli video až do konca a zanechajte odber a like pre viacej videí.